Kostol svätej Margity Antiochískej stojí uprostred polí v blízkosti rieky Moravy pri obci Kopčany na Záhorí. Jeho najstaršia stavebná fáza je datovaná do 9. storočia, kedy vznikol v súvislosti s vybudovaním veľkomoravského hradiska Vali v Mikulčiciach. Kostolík vďaka tomu patrí k najstarším stojacím stavbám na Slovensku a zároveň je ojedinelým príkladom zachovanej predrománskej sakrálnej architektúry v celej strednej Európe. Prvá zmienka o kostole svätej Margity Antiochískej pochádza z roku 1392, kedy slúžil ako farský kostol až do 18. storočia. Neskôr sa tu konali bohoslúžby už len príležitostne, a to najmä počas púte k jeho patronke. S realizáciou komplexnej obnovy kostola sa začalo v roku 1994 s cieľom prezentovať jeho interiér v stredovekej podobe. Práce na tejto obnove boli ukončené v roku 2021. Kostol svätej Margity Antiochískej je od roku 2009 zapísaný v zozname Európskeho kultúrneho dedičstva. Na unikátnu pamiatku s veľkomoravským pôvodom môžu byť Slováci právom hrdí.